ako začneme, by som navrhla zase, čo ti prídukne, no? Týždeň pred stúžkou, áno, a potom už si robíte, čo chcete. Dobre? Dobre. A dobre? Chlapi, poďte sem. Tej triednoky sa musíme zbaviť. Čo s ňou? Dajte nejaké na mačo. Fofik má to halúzneho strika takého, niečo všetko vybaví. A? Ten Benz, ja? No, vidíš to. Čúvaj, volaj mu. Ale jak vám dobrý bude? On. Počkaj. Minte sa to neodrejte, ale zrobiť není. Volaj ho, tam je? Uczenko, Bernardo, Smaja, Bízky stretila. Dáme do jakého kšeftíka si? Čo by sme nedali? Je niečo? Poďme. To zahriajte. Kolegovia potrebujeme sa triednejší izbaviť. Hej, tu, hej. Vedia ty si izbaviť? Vedia ty si? Hej. No, ty si máš na 3, ty si pil? Dve stačia? Dve stačí. Nie, tri? Dobre, kolega, varše. Tak, dve. Pušťaj, udá svojta. Počúvaj, vybavíme, ale za dve fľašôčky. Ale Strico, chudobný student. Za dve fľašôčky. Ale Strico, Vieš, čo to je, keď máš 6 chlapov slinu? po kolena. Vieš, čo to je? Za dve fľašôčky. Dobre, Strico, ale ja, ak to nevíde, spak ruky, ti dám kres a pôjdu čo také uvarie. Keď sa ho Nie, nožku do bulbu. To je s vami? Bude? Bude. Menežeris, poď sem. To som.
Volaj Taničkovi. A teraz Daj flash vočky. Dawaj. Šichta, Peto. Jednu? Nie, nedávaj. Jak jednu, dve, nie? Nemám. Čo nemám? Daj, daj, tu má peťačka. Strico. No, podal si ty. A ver ho. Dáš Michala. A je neurobte. Hlavu napred. Barbie Production. Magori, trieda je tam. Nie, to je druhá D. Sme inde. A vy doktor, a? Du hast mich. Du hast mich. Du hast mich. Gesagt. Willst du bis der Tod euch scheide, treu sein für alle Tage? Nein! Nein! Willst du bis der Tod euch scheide, treu sein für alle Tage? Nein!
poďme zbaviť. Prejdeme auto, nie? Dobre, poďte, dajte. Hej, je celá! Čo s ňou? Volajte ma fialu! Tak volaj, poďte, hej! Poďte! Chlapi, to je nič. Treba ju podpáliť. Chlapi, benzín. Ja mám, tu mám benzín. Zaplať. Nejde, čo? No chlapi, asi sa jej dneska tak rýchlo nezbavíme. Ale Fofik, to treba niekoho volať. No počkaj, idem skúsiť zavolať, dať čo zohnať. Dobre, tak keď sme všetko spravili, ideme to osláviť. Nie, to je nič. Nech to buchne. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malý. Teraz sme tu združení v rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin, výborná tá známka detských snov. Príliš vzácny výskyt v riadkoch žiackej knižky, výborná. Ak tak z telocyklu máva zvláštnu príchuť, výborná.